Robert Fico môže mať po skončení vo funkcii nárok na doživotnú rentu. Mnohí si myslia, že je to nová výhoda len pre premiéra. Je to však naozaj tak? Poďme sa pozrieť na fakty. Téma doživotných rent sa opäť dostala do centra pozornosti počas nedávneho referenda. Jedna z otázok sa týkala práve ich zrušenia. Referendum však nebolo platné, pretože účasť dosiahla približne 16%, pričom zákon vyžaduje viac ako 50%. O čo vlastne ide? Doživotná renta predstavuje finančný príspevok po skončení výkonu funkcie pre vybraných ústavných činiteľov za podmienok stanovených zákonom. Po atentáte na Roberta Fica boli pravidlá rozšírené aj na ďalších najvyšších predstaviteľov štátu, čo vyvolalo výraznú verejnú diskusiu. Podporovatelia tvrdia, že ide o bezpečnostné opatrenie vzhľadom na riziká spojené s výkonom najvyšších funkcií. Kritici naopak hovoria, že ide o neprimerané privilégium platené z verejných peňazí. Obe strany preto na túto tému pozerajú úplne odlišne. Keďže referendum nebolo platné, pravidlá sa nezmenili. Ak by sa mali do budúcna upraviť, muselo by o tom opäť rozhodnúť príslušnou legislatívou Národná rada Slovenskej republiky. Myslíš si, že by mali mať premiéri a ďalší ústavní činitelia nárok na doživotnú rentu? Napíš svoj názor do komentára. Zaujíma ma, ako to vidia diváci minútovej politiky.